Ahojte ľudia, my vás zdravíme od našho prvého videa, no a bude to video o tom, ako vlastne ja a vlastne Aďa pôjdeme peši z Golden Fields do stable, do staršej ranču, bez toho, aby sme použili nejaký prepravník alebo koňa, proste tam pôjdeme peši, takže to bude veľmi dlhá cesta, no a takedy tam dúfam, že nebudem povedať nejaké škaredé slovo, lebo ak hej, tak sa zastrelím. a ja tak či tak. Takže vlastne asi by sme mohli odtiaľto začať. Už teraz sa neteším na to. Po taktorých minútach vlastne budem si asi to pozastaviť, alebo ako tak, že tam pridám hudbu, alebo také veci. No a môžeme ísť na to. Dúfam, že sa vám to bude páčiť. A nezabudnite dať like, odber, napísať do komentárov. No a ešte jedna maličká vec. Napíšte mi do komentárov, ako ohodnotili by ste môjho koňa, pretože kupovala som si ho včera. Môjho frisáčika 3,5, ak sa nemýlim. Takže napíšte mi, dúfam, že budete s ním spokojní. Už mám jedného, mám bieleho samozrejme a toto je môj ďalší. No ale teraz sa vrhneme na to. Takže môžeme ísť. Ja. A few moments later. A few moments later. An hour later.
moments later. Hour later. A few moments later. Takže už mám minimálne 8 minút a už ma tak prsty bolia, už mám normálne boli pravá, ľavá ruka, proste prsty všetko, už nedokážem ani sedieť, ja neviem, či to vôbec vládnem, ja sa asi po polovici otočím. Ale ako hrať 3 hodiny, to vieš, v pohode. A toto je bolia prsty. No a čo? Tak vraciame sa k tomu, že znova ideme cestovať. Užite si video. Takže no, ja už to mierne nezvládam, už som tu aj začala troška miernejšie nadávať. Takže no, dokým ja tam prídem, ja už skončím v polovici Dokým cesty. my tam prídeme. Tak my tam prídeme. Tak ja už skončím ty kokos v polovici cesty a ja otočím sa a ja umrem normálne. To podľa mňa, dokým my tam prídeme, budem už minimálne 100 rokov mať. Už budem aj v hrobe zakopaná. Podľa mňa jak na hlavu. Budem tu takto. Takže dneska alebo zajtra by malo prísť nové videjko, čo momentálne editujem a ako neprezradím, o čom to je, ale malo by byť buď dnes alebo zajtra. A keď nevíde, tak nebojte sa, ja ubijem. Tak mi pomôž s editovaním. Ja som ten, čo edituje všetky videá. Aby si veľmi potom mohli. Ty sa iba preživuješ, ty iba sa nezatáčaš, ja to editujem. No a čo? Aj to je robota. Sedieť a pozerať sa a dávať ti nápady. Čo? Aké nápady si mi dal? Veľa nápadov. No, Nehádaj sa so mnou, lebo dostaneš. Oj, no mne to nejde hore tým kopcom. Ale ja som sa tam zasekla, lebo dlhý, veľký kopec. Ako i do keľu. A kde to je som všetko vlastne? Tam. Tom. Dobre, ja sa otáčam už. Už ma prsty bolia, už neviem ako sedieť. Cíš reálne každý deň tu za počítačom. Čo, úplne v pohode si. Ale vždycky chodím s koňom, prepravujem sa prepravníkom, nechodím peši. Keď môžem, tak to robím, ne? Toto bol zase za nápad. Môj nápad to isto nebol. Bol to tvoj nápad. Nebol, nie, vôbec. No a čo? Je to challenge. Som zvedavá, keď to tam dojdem, či mi dáš 20 €. Ja som chudobný študent. Jasné. Mám milióny na účte a nechce mi prísť. Ja nemám nič, to ty máš milióny. Tebe mama dáva vrecku, ja mi nedávajú nič. Tvoj problém. Zariad si.
Počujem, ale ty si až moc vzadu, vole. Jasné, keď mám lagy. Moja Wi-Fi nedáva to. Tak vidím. No, tento počítač to Kúp je si hroza. lepší internet. Ocino kúpala si nie týždeň dozadu nový. Tvoj problém. Ticho. Počúvaj ma, ja som si hodila nejakú skratku, ale aj ty si hodila skratku, ale som viacej 2 kilometra minimálne vpredu od teba. Pretože som sa obísť, pretože mne nenapadlo ísť tak ďalej. Pardon za ten kvíkot, mám tu morčatá, takže... Mám ich chuť zjesť. Vyzerajú veľmi lahodne. Ale tak budeme mať maximálne 5, takže to dáš, ako ono. To bolo. Ale pohni, už za chvíľku sme štartali rančiť, za chvíľku. Pravda. 20. O môj bože, ja to už nevzvládam psychicky a pri tomto moste sa stačam. Nie, prejdeme už len tento kúsok, to zvládneš, hoďka, ver si, proste zvládneš to. Zabij ma, Aďa. No, potom ťa zabijem. Prosím, zabij ma, Aďa. Ja to už nedávam. No počúvam, ale z divlákov vzadu, nemyslíš si? Pretože ja mám lagy. No to máš Pretože teda môj veľké. počítač to nedáva a ja som tu na, takže už idem. Vidíš? Tu si. Vidíš? Dobre, nič som nepovedala. No. Berem všetko späť. Neboj sa, ideme dobre. Ja zostruhnem druhou. Tak to nevidím, ja sa zahluším. Ono mi to dalo. No nič. Koník. Ja už chcem späť svojho koníka. Iba chvíľku a dáme to. Ja už to chcem mať za sebou. Máme na pláne vydať druhé video, len to musíme trošku nadabovať, lebo sa menšia nehoda, čo sme mali už asi 2 týždne dozadu. Už sme tu. No, Neverím tomu. no a to video sa nám stalo taká menšia nehoda, takže musíme to od začiatku nadabovať. No, takže malo to byť 2 týždne dozadu, len Neviem, kto tu nehodu spôsobil. som ti vravela, nedávaj to mne. Ale ja som myslela, že nebudeš až tak retardovaná, no ale potvrdila som si to. Tak, pardon, že som Potvrdila sa som si svoju teóriu, že si až moc retardovaná na to, aby si dačo robila. Morita práva. Tak zase pardon, ale ja neviem vymazávať všetky veci. Zase som gramlavá, ale až nie No. tak ako ty. Jasné. Neviem, kto to všetko vymazal. Mali sme 4 minúty. Nevadí. Máme tu. Staršia Irančia, ťa zjem dakedy. Takže ľudia, dali sme to, budeme, ty kokšo, to treba mi medailu, mne asi odumrú ruky za chvíľku, prisahám. Čo? Čo ja? No a čo? Čo ty? Mne nebude proste, ja to som chodila do piatok nechcíte. No a čo? Si sa náhodou nepatá. Ja si idem privolať koníka. No, takže dúfajme, budeme radi za like, komentár, nejaký ten odber, no a pod... Nejaké tie nápady na video. Áno, nápady na videá, samozrejme za to budeme veľmi radi. A povedzte, alebo napíšte nám do komentárov, čo si ohľadom tohto videa myslíte, či vás ešte bavia takéto veci, alebo nie.
No a majte sa. Pa.